No tu na je také historické malé mestečko, tu chytali ryby, rybári tu na žili, tak to je historie, to je originál muzeum tu na je zachované, tak vtedy tu žili rybári tu na. Anglickí rybári tu žili. Amen. A tu máme ryby. Víš, doteraz sú ryby. Mami, ja si na to plý. Vidíš tam to. Rybári, vidíš, jak robili lode, sieťky, jak robili, vidíš? To je ich muzeum, oni tuto žili, vidíš, tu je muzeum. Sú ich domčeky.